Můžeš mi říct k tomu, co tam provádí teďko inženýr? Inženýr riadi situáciu, manažmentuje výťah. Síce nemá lídy, lebo ich utopil. No vody ne. Tak chodí sám vo výťahu. Hore dole, ako kokot. Čtvrtá robota v tomto Anglicku. Ta mu nepovedla na pič. 13 lidí zomrelo. 12 je postihnutých mentálne. Pádom do mora. Padli do mora. Hrebenovka nám ušla, no pič. Inženýr zmizel v lesiku. Vypravil som v kopcoch. Kolesa škrípu do piče, to sú namastené. Šetri mastivo do piče. Zadrel situaci. Zadrel výťah do piče. Zastavte ten výťah. Ľudia kričali. Ide sám do piče. Ty si blázen. Ty si sa narodil ako blázen a ako blázen aj umreš do piče. Inženýr, ako inženýr vykurvil situáciu.